videu a v tomto videu vám ukážem piknikové recepty, DIY a outfity, plus to, ako sme si piknik spravili my s kamarátkou. A na konci videa vás čaká menšie prekvapenie, takže vydržte do konca a môžeme ísť na video. Na DIY potrebujeme bielu plachtu, farbu na textil, štetec, zemiak a nožík. A začala som tým, že som si rozkrojila zemiak na polovicu a vyrezala som si tam takýto trojuholníkový tvar, ale vy si tam môžete spraviť aj niečo iné. Potom som štecom naniesla farbu na ten trojuholník na zemiaku a skúsila som to ešte predtým na papier, ako to bude vyzerať, a potom som to už len potlačala po plachte. A môžete to použiť buď ako piknikovú deku, alebo na stan, ktorý sme si spravili my. Na tieto dezerty potrebujeme 30 g bebekeksov, lyžicu roztopeného masla, 150 g mascarpone, 1,5 lyžice nutelly a my sme dali aj nejakú čokoládu, ale bolo to dosť sladké, takže tu tam nemusíte dať. A navrch šlahačku a topping. Ako prvé som spravila to, že som si rozdrvila bebekeksy a keď boli rozdrvené, pridala som ho do misky s roztopeným maslom, pomiešala som to a potom som to už len dávala do pohárov. Ďalej som do mascarpone pridala nutellu, pomiešala som to a dala to nad tie bebekeksy. A na mascarponovo-nutelový krém som dala čokoládu. Navrch som už len nastriekala šlahačku. A zakončila som to toppingom. Na limonády potrebujeme 3 až 4 citróny, 200 g rozmixovaných malín, ktoré som precedila cez sitko, a 100 g cukru. A začala som tým, že som si odšťavila citróny, potom preliala do džbánu, pridala som aj cukor a pomiešala som to. Priliela som k tomu aj rozmixované maliny, znovu som to pomiešala a potom som už len pridala vodu. No a túto melónovú misku plnú ovocia som si spravila tak, že som si rozkrojila melón na dve polovice. Z jednej polovice som vydlabala všetok melón vo vnútri. Keďže mi tam zostali ešte nejaké zvyšky melóna, musela som to vyrezať nožom. No a keď je už miska hotová, môžete tam pridať rôzne ovocie. Ja som dala hrozno, melón a čučoriedky. A my sme si na piknik spravili s kamarátkou aj taký stan, a to tak, že sme na šnúru zavesili dve plachty, ktoré sme prištipcovali. A potom sme na plachtu priložili kamene, aby sme to mali v takom tvare ako taký indiánsky stan, ak ma chápete. No a takisto aj vzadu som to prištipcovala, aby tam nebola žiadna diera. A nakoniec sme tam pridali deku a zo pár vankúšov, aby to bolo pohodlnejšie. That's it, Brian? Volar con el viento y sentir que se para el tiempo y pintar el momento y las nubes ir persiguiendo, saber cantar, pasarlo bien. I'm looking for a smile on the streets, but it's just no use. Sing with me now. Keď sa začalo pomaly stmievať, rozhodla som sa, že na strechu toho stanu pridám aj nejaké svetielka. Takže dostali ste sa na koniec videa a za normálnych okolností by som sa s vami už lúčila, ale keďže sme minule presiahli 10 000 odberateľov, za čo sa strašne teším a som vám naozaj vďačná, takže som sa rozhodla, že si pre vás pripravím menšiu giveaway, keďže som doteraz žiadnu nerobila a prišlo mi to ako fajn nápad, že giveaway za 10 000
odberateľov, takže poďme teda asi na to. Takže ako prvú vec tu máme tento sprchový peeling od značky Bomb Cosmetics, ktorý je vo vôni jahoda. Ďalej tu máme tento ružový zošit, ktorý má potlač donatu, alebo skôr tej posýpky na donat a je strašne zlatý. Pôvodne som si ho chcela kúpiť pre seba, lenže nakoniec som sa rozhodla, že ho dám radšej do giveaway, keďže vy ho určite lepšie využijete. Potom tu máme takéto slamky a toto je taká náhodná vec, ale rozhodla som sa, že ich sem dám, keďže ja ich mám dosť veľa a mám ich veľmi rada. Takže som sa rozhodla, že aj vám nejaké kúpim a sú tam teda buď ružovo-biele alebo modro-biele. Ďalej tu máme tento Maybelline Baby Lips a je to z rady Dr. Rescue a je vo tieni Pink Me Up. Potom tu máme od značky Bath & Body Works, ktorú úplne milujem, túto mini sviečku, ktorá sa volá London Tea and Lemon a vonia úplne úžasne ako voľaký citrónový čaj alebo také niečo. A ja sama som neodolala a kúpila som si túto sviečku tiež. Takisto môžete vyhrať od Bath & Body Works aj tento antibakteriálny gel, ktorý sa volá Sweet Pea. Potom takýto bledomodrý lak od značky Pupa, licenku od Pupy a nechcem to balenie rozbalovať, keďže to vyhrá niekto z vás, ale ja som si kúpila takúto istú, takže vám ju ukážem. Takže vyzerá takto, je to taká pekná tmavo-ružová a vyzerá naozaj super. A ako poslednú vec v tejto giveaway tu máme tento suchý šampón od Batiste, ktorý je vo vôni čerešňa. Takže do tejto giveaway sa môžete zapojiť tak, že musíte odoberať môj YouTube kanál, dať like na facebookovú stránku Michelle Stroh, link vám dám dole do infoboxu. A na tej facebookovej stránke je nás zatiaľ dosť málo a bola by som rada, keby ju sleduje viac ľudí, aby ste sa dozvedeli aj rôzne novinky a tak. A dole do komentára napíšte, ako ste narazili na môj kanál plus váš e-mail v prípade, že by ste vyhrali, aby som vás mala kde kontaktovať. Do tejto giveaway sa môžete zapojiť aj zo Slovenska, aj z Českej republiky a víťaz je teda len jeden, čiže jeden človek vyhrá všetky tieto veci a víťaza vyhlasím 14. augusta, čo je nedeľa, na facebookovej stránke, takže ju sledujte. A takže to je teda z tohto videa všetko, vidíme sa pri ďalšom videu.